Čus ľudia, vitajte, som u vonkajšieho posedzenia priamo o 19:38 po 8. U nás na Slovensku je tu ešte celkom teplo. A chcel som vám iba oznámiť, že zajtra bude vychádzať tiež video z reálneho života. Nebudem vnútri a čoskoro sa môžete 5. augusta alebo aj v sobotu môžete sa tešiť na to, že budeme mať nové zariadenie, tak budeme môcť vydávať videa aj pravdepodobne cez to a tam už to budú hry. Nebude to iba takáto moja séria, že to alebo to, čo je moja séria, pokiaľ ste to nepoznali. Je to séria, kde proste vám ukážem dve veci. Ja som vás prosil, aby ste napísali do komentárov, ktoré je lepšie. A vydal som nové videá, takže pozrite si to pod videom, uvidíte to, je to... Proste videá nie sú najlepšie, ale nejak na to baví. A ešte, koľko lajkov si zaslúži figurka Deadpoola. Musel som urobiť nové videá, ale tá figurka stála 18 €, takže zajtra môžete vidieť aj moje nové videá. Tak čus, adios.